Druhý ročník fotografickej súťaže Fotoleta pozná svojich víťazov. Oproti minulému ročníku sa mohli do súťaže zapojiť okrem obyvateľov okresu Žarnovica aj študenti a pracujúci v tomto okrese. No našli sa aj takí, ktorí ani netušili, že sa do nejakej súťaže vôbec zapojili a napriek tomu vyhrali. Čo hovoríš na to, že si vyhrala prvé miesto v mladšej kategórii? Ja neviem. Si zaskočená? Nie. Tak ja som nevedela, že aj do tejto súťaže vôbec idem. Kto ťa do nej zapojil? Tuto Ujo Karnas, profesor. Čiže to bola akože nejaká práca, čo sa týkala školy? To sme mali akože do školy fotiť. Takže sa venuješ foteniu aj vo voľnom čase? No. Baví ťa to? No. Prekvapená víťazka skončila v prvej kategórii do 18 rokov na prvom mieste. Na druhom sa umiestnil Andrej Trocha z Brezna a na treťom mieste skončila Jana Speváková z Kremnice. Všetci traja sú študentmi súkromnej strednej odbornej školy v Hodruši-Hámroch. V druhej kategórii 19-roční a starší na prvom mieste so svojou ohňovou show skončila Jana Džadoňová zo Žarnovice. Druhú priečku obsadila Lídia Selecká z Krupiny a na treťom mieste skončila Katarína Ferdinandiová z Hodruše-Hámrov. No, rozhodla som sa pre takú svoju, aby som vedela, ako som na to vlastne, či mám nejaké šance alebo nemám, a tretie miesto si myslím, že je na to, čo som si myslela, že dopadnem ešte horšie, tak je dobre. Baví ťa fotenie? Venuješ sa mu? Jasné, že ma baví, inak by som tu asi fotky nemala. Chodíš aj na nejakú umeleckú školu? Áno, do Hodruše-Hámrov na súkromnú umeleckú školu. V prvej kategórii sa do súťaže zapojilo 24 autorov, z toho 6 zo Žarnovice a spolu prihlásili 95 fotografií. V druhej kategórii sa prihlásilo 8 autorov, z toho 2 zo Žarnovice. Spolu prihlásili 31 fotografií. V priebehu tohto týždňa si výstavu pozrelo skoro 300 záujemcov, ktorí tiež mohli dať svoj hlas niektorej z fotografií. No konečné slovo mala aj tak porota. No bolo to ťažšie, trvalo nám to možno hodinku a pol, možno 2, pretože sme sa vracali k tým panelom, porovnávali sme to. No nachodili sme tu možno 500 metrov po tejto miestnosti, aby sme to konečne, aby sme potom dospeli k tým výsledkom, aké sme dali. Bola medzi týmito fotografiami aj nejaká fotka, ktorá vás naozaj ohúrila? Bolo tu veľa zaujímavých fotiek. Nemôžem povedať, ktorá bola vyslovene pekná, aby som nekryvdil tým ostatným, ale bolo ich tu veľa takých zaujímavých, ktoré by stáli za to ísť aj na inú výstavu, inú súťaž, vyššie postavenú, ako je táto mestská žarnovická súťaž. Všetci zúčastnení obdržali čestné uznanie za účasť a víťazi jednotlivých kategórií si okrem diplomov odniesli domov po 30 eur a víťazi laickej poroty po 20 eur. V závere organizátori vyhlásili opätovne novú súťaž amatérskej fotografie, tentoraz pod názvom Foto Žarnovická zima 2011-2012.